elektromobil je veľmi e, zábavné auto. Na Slovensku pri, e, produkujeme približne 20% emisí v doprave, až 90% sa vytvára na cestách. V roku 2017 zažil vrchol spalovací motor. Dnešné auto je oveľa viac e, software a oveľa menej motor, lebo ľudia očakávajú bežnejšie auta. hej? Lacnejšie autá. tej pridržalke dúfam vznikne viacej nabíjačiek, povedzme v lampách, hej? Inšpiratívne podnikateľské príbehy ti prináša spoločnosť EY. Do najprestížnejšej celosvetovej súťaže EY Podnikateľ Roka môžeš nominovať podnikateľa alebo podnikateľku zo svojho okolia aj ty. Link v popise videa. Priatelia, vítajte v ďalšej časti Let's Talk Business. Dnes sa budeme rozprávať s Patrikom Kryžanským, ktorý je riaditeľ Slovenskej asociácie pre elektromobilitu a taktiež viceprezident Európskej asociácie pre elektromobilitu. Patrik, ahoj. Ďakujem za pozvanie, Adam. A my sme radi, že si prišiel k nám do štúdia Starý dá, pretože dnes máme pred sebou zaujímavú tému, tému, e, ktorú rieši veľmi veľa aj Slovákov, ale najmä aj celá Európa, už aj Čína a celý svet dokonca. Takže sú to elektromobily, budúcnosť elektromobilov, ako môžu napríklad aj elektromobily prispieť k inováciám, k školstvu a k tomu, aby nám neunikalo toľko veľa mladých ľudí zo Slovenska. Toto je dnes témou. Na úvod ale povedzme si, prečo by som si dnes mal kúpiť elektromobil? tak primárne sme začali s elektromobilitou preto, lebo potrebujeme riešiť emisie. A teda, ak si mám pozerať že na, na svoju emisnú stopu, to znamená takéto honostné, ale proste koľko tvoríš emisí CO2 v celom živote, tak a veľa jazdíš, tak mal by si sa pozerať na to, že teda čo na tých cestách a ako to môže ušetriť. Takže elektromobil vo všeobecnosti prispieva naozaj k ochrane životného prostredia a znižovaniu emisí. Takže apelujem vždy a zvlášť na mladých, keďže sme tam, kde sme, aby pozerali na tie elektromobily aj ako prostriedok, ako znižiť svoju emisnú stopu. Samozrejme, pokiaľ jazdíš veľa, tak ti to môže usporiť náklady, lebo ak nabíjaš povedzme, na dominantne domácich respektíve neverejných nabíjačkách, tak ťa to bude stať 30-40 z toho, čo dáš na benzín za bežné auto, spalovacie. Takže takéto niečo. A samozrejme, podľa mňa, z mojej osobnej skúsenosti... Elektromobil je veľmi zábavné auto. proste Keď si to tak zoberie, že tá akcelerácia zvyčajne bývajú dobre vybavené, takže to, to, to auto je veľmi pohodlné a dobre sa s ním jazdí. Takže ak máš rád auta, chod do toho, lebo bude s tým aj zábava. Ano. Dotkujem sa tej klimatického charakteru elektromobilu. Mnoho ľudí si myslí, že práve výroba batérie, následná recyklácia, často aj výroba automobilu je, má väčšiu klimatickú, alebo teda emisnú stopu ako, ako napríklad výroba spalováku a spalovacieho motora. Kde je pravda? No na začiatku určite má, lebo batéria sama o sebe spotrebuje veľmi veľa energie a vlastne vytvorí, vyprodukuje CO2 emisie, len ona alebo to, ten elektromobil celkovo vlastne tie CO2 emisie okamžite začne sporiť, ako, náhle začne žiazdiť, lebo počas prevádzky sú práve naopak tie emisie výrazne, výrazne nižšie, ale aby sme to dali do nejakého porovnania, tak v európskom energetickom mixe, to znamená to, odkiaľ my elektrinu vyrábame, kombinácia proste fosilných palív, ale obnoviteľných jadra a tak ďalej, ak sa na to pozrieme, pozrieme z pohľadu Európy, tak ušetrí priemerný Európan tým, že presadne na elektromobil dnes každým kilometrom vyše 60 emisí. Takže keď jazdíš, tak každým kilometrom sporíš a napriek tomu, že na začiatku je tam tá batéria, ktorá potrebuje pre, svoje, pre svoju výrobu viacej emisií. Len vďaka predplatnému Premium a vám predplatiteľom môžu vznikať moje videá. Aktivuj si Premium ešte dnes a sleduj exkluzívne články na Stardirap. Hovoríme o emisiách a dopade. Je to naozaj taký veľký problém. Máme tu dopravu leteckú, ktorá vyprodukuje asi možno aj viac CO2 pri tom lete, keď niekto letí z Bratislavy do Londýna, tak často asi to vyprodukuje viac, ako keby som išiel autom niekde. Tak tá cestná doprava, koľko možno tvorí tých emisí? Ja prikyvujem, ale teda prikyvujem, lebo to je väčšinou toto je mýtus štandardný, mm -hmm. že ak sa pozrieš na dopravu, mimochodom doprava, sektor dopravy je jediný sektor, kde sa nám na Slovensku nedarí znižovať, alebo vo všeobecnosti aj v Európe, kde sa nám nedarí znižovať emisie, energetika sa zlepšuje, priemysel a tak ďalej. Doprava nie, tam rastú emisie. A keď sa pozrieme na skladbu našich emisí, tak na Slovensku produkujeme približne 20 emisí v doprave. 20% a z týchto 20% až 90% sa vytvára na cestách. Napríklad osobné auta 55%, nákladné auta 15%, dodávky 10%. Takže marginálne pre nás e, sú práve tie, e, tie emisie z lietadiel, res, respektíve lodí. Samozrejme, lode nemáme aj, žiadne, takže ale, ale aj tie lietadlá. A teda, čo tým chcem povedať, je, že ak ty by si mal záujem, dúfam, že máš, Ochrňovať životné prostredie, riešiť vlastne čo s tou klimatickou krízou, lebo to je asi realita, však cítime teplo, teplejší rok každý rok, tak proste potrebujeme riešiť auta. A auta potrebujeme riešiť a znižovať ich emisie. To znamená, cesta je bezemisná doprava. To znamená, ak teda nenastúpiš napríklad na vlak, lepšia vec, lepšia verzia, ale... Vlak po... je ekologickejší ako... Určite áno, len problém, že nemôžeš chodiť vlakom všade, kde potrebuješ chodiť autom. Takže, tak ak chceš auto a je teda, máš, máš, záujem to riešiť, tak určite elektromobil, lebo iná alternatíva veľmi nie je. A ako hovorím, 90% našich emisí vzniká v, na cestách. To sme povedali o Slovensku, máme nejaké údaje za celú Európu, že Za celú Európu je podiel do, emisí z dopravy vyšší e, ako tých 20, 20 ak sa nemýlim, tak je to 25 A tam je trošku väčší, väčšia skladba, e, respektíve väčší podiel lodí a e, v lietadiel, ale stále je to minorita. To znamená, že my máme problém s emisiami v doprave na cestách. Ak nevyriešime ekologizácia alebo teda bezemisnú dopravu osobákov. To je, veľmi, to je v podstate naj, to, to najdôležitejšie. Ale potom aj, a, ak nevyriešime uh, napríklad kamionovú dopravu, nevšetko sa dá dať na vlak, zase nákladný vlak je samozrejme to najlepšie. Ale ak to ne, nemôžeš, lebo potrebuješ sa hýbať z továrne do továrne a medzi tým nejde vlaková vlečka, tak potrebuješ riešiť napríklad bezemisné kamiony. Mimochodom vo veľkom sa rozbehli bezemistné elektrické kamiony a proste to je tá cesta. Myslím, že Tesla nejak špekulovala s tými kamionmi chvíľu. No, Tesla práve žiaden ešte nemá v realite na, na trhu, ale všetky, všetci výrobcovia, ja. tých tradičných, ktorí poznáme, mm. Volvo, Scania, Iveco, DAF, mm. Mercedes, tak všetci majú elektrické kamiony, ktoré teraz vlastne začínajú vo veľkom nasadzovať, najmä v západnej Európe, lebo však odtiaľ to ide, napríklad teraz sa začínajú vo veľkom stavať ultra nabíjacie huby pre kamiony, pre kamionovú dopravu a vlastne aj tie veľké logistické firmy začínajú riešiť emisie zo svojich, zo svojich no. vozidel. Máme ešte nejaké iné ďalšie výhody oproti spalovacím motorom, keď sa pozrieme na elektromobily, keď si odmyslíme klím, klímu a možno tú zábavu, tú akceleráciu? Tak asi toto je to, to hlavné. Ak sa pozrieme na to, tak náš problém ako krajiny, ktorá je fakt závislá na automobilnom priemysle, je, že my sa potrebujeme pozrieť, kde ide trend vo svete. Globálny trend je bezemistná doprava pre takú predstavu. V roku 2017 zažil vrchol spalovací motor, čo sa týka predaja vozidiel a odtedy kontinuálne klesá v prospech elektromobilov. To znamená, že ak sa my nepozeráme teraz iba na Slovensko alebo kľudne aj na, iba na Európsku úniu, tak globálne každý rok naozaj stúpajú elektromobily. Tento rok sa očakáva celkovo asi 17 miliónov elektromobilov predaných z približne 80, 80 miliónov vozidiel ale to pred rokom, pred covidom bolo, že zanedbateľná čiastka. Takže prúdko to klesá od roku 2017 a vlastne e aby som sa dostal k tej tvojej otázke, že ak potrebujem pozerať na to, že chcem aj prežiť ako automobilová veľmoc, tak potrebujem sa pozerať, kam ide trend. A trend je bezemistná doprava, bezemistné vozidlá a teda elektrické vozidla. Hmm, a to my sme automobilová veľko, veľmoc? No, no, určite áno. Máme štyri automobilky, 5 sa bude stavať, alebo sa stavia teda stovky subdodávateľov, to znamená... To proste 50%, takmer 50 priemyslu alebo mm. priemyselné výroby z automobilového priemyslu. Takže... Dostaneme sa aj k tomu, či Slovensko je pripravené na takýto veľký shift oproti uh, tým spalovacím motorom, keďže vlastne takýto trend bude zjavne pokračovať. Mm. Vidíme v Číne, čo sa deje, že tam tá elektrifikuje naozaj, že milovými krokmi. Ale ešte predtým... Um, Aká je situácia na trhu? Pretože ja si pamätám, že niektoré veľké automobilky európske mali také ciele ambiciozne, že do roku 2030 budeme plne elektrifikovať celú flotilu a všetky, všetky autá. A teraz postupne mám pocit, že, že ustupujú od toho. Nebol to ambiciozný plán pre ne a prečo sa to vôbec deje? E, tak, aby som povedal, že ako vyzerá trh a predaj elektromobilov, tak na Slovensku to máme, sme naozaj na konci, opätovne a teraz dlhodobo takže sme niekde pod 3% predaných elektromilov zo všetkých vozidel, teda registrovaných aut. Pod 3%? Pod 3%. 3%. Mm -hmm. Priemer napríklad e, za Európu e, za august bol 14%, hovorím o baterových elektromiloch, k tomu treba prihrtať ešte niečo cez 7% plug-in hybridov, mm -hmm. to, to je tiež elektromobil, ale e, teda nabíjateľný. Takže povedzme cez 20% e, elektrifikovaných vozidel, a u nás je to 3%, niečo cez 3%. Takže sme na tom zle z pohľadu elektromobility na cestách. Z pohľadu elektromobility vo fabrikách, alebo teda v továrniach. tak veľmi, veľmi správne si povedal, že naozaj teraz prichádza trošku také vytriezvenie, lebo ja, keď sa pozrieš na ten, na ten hype, ktorý vlastne očakával, povedzme, niekedy začiatkom minulého roka, možno ešte, povedzme, v polovici minulého roka, tak sme očakávali, že naozaj to teraz, teraz bude nejak inak. A, ale ja by som to nazval také trochu akože spomalenie, ale to nie je v realite, že by, sa, že, že by ten trh nerastol, len spomalil rast trhu. V Európe musím povedať, že boli niektoré mesiace, ktoré boli stále, potom bolo ráz, ale, ale pomalší, výrazne pomalší. A dnes sme teraz na tých 14%, ale globálne to tak nie je. V Číne napríklad sa predáva vyše polovicej, to znamená, viac ako 50% sú už elektrifikované autá. Oni to volajú že New Energy Vehicles, kde patria práve batériové elektromobily a plug-in hybridy. Že úplne všetkých aut, čo sa v Číne predá, tak až vyššie 50% sú už elektromobily. A dôležité je, že z pohľadu biznisu je Čína hrozne dôležitým trhom, lebo Čína je najväčším trhom, je tak veľký ako Amerika a Európa dokopy. Takže ak pohorí napríklad naša automobilka, akákoľvek európska v Číne, mimochodom horia, naozaj strácajú svoje pozície. Kedy si boli nemecké auta, Volkswagen, takéto niečo, že čo chcem no, no. niečo nečínske ako Číňan, tak, tak kúpujem Volkswageny alebo iné značky z Európy. Dnes to presne naopak padlím všetky predaje a vlastne presadzujú sa tam práve čínsky výrobcovia elektromilov. Takže, ale aby som tiež odpovedal aj vlastne tie plány automobiliek, prehodnocujú, pretože práve prišlo trošku to ochladenie toho rastu a vyzerá, že to nebude v roku 2030 až také rúžové zo všet, že budú môcť vyrábať 100% elektromobilov, ale podľa mňa sa to plynule presunie trochu viac k tomu roku 2035, mm. ale stále sú tie výrobné plány veľmi ambiciozne. To nie je, že 20%, to je, že no. 60-70% a nie je to 100%. Ale napríklad taká automobilka Opel chce byť v roku 2028 iba elektrická. Alebo Fiat má v rámci Stellanty sú myslím, že 29 tu, tu, ten, ten plán. Takže niektoré značky, ktoré dnes považujeme za také tie tradičné, asi elektrickými budú. A skôr mm. možno ako v roku 2030. Hovoril si o nejakom ochladení, vytriezvení, pokles dopytu. A čím to je? Že prečo? Možno, že navnadím spozrite si tak, tak, takú krivku hype, jak, jak prebieha hype a vlastne keď sú v podstate v nejakom, v nejakom bode tie očakávania obrovské, tak potom zrazu to ochladenie ľudí, často pri nových technológiách, že tam je nejaký prepad. Nie je to sklamanie, že skúsil som, nevyšlo, už si nikdy nekúpim. Nie, nie, nie. Užívateľe, ktorí používajú elektromobil, veľ, väčšina z nich sa nechce vrátiť späť. Len napríklad, čo je problém súčasných automobiliek, často tých európskych, že nemáme dost, dostatočne široké portfólio dnes. Elektro, na, napríklad v kategóriách vozidiel, ktoré sú prístupné tomu bežnému spotrebiteľovi. Oni sa všetci orientovali na tie drahšie modely, povedzme 50 tisíc a viac alebo aj ešte, ešte vyššie kategórie, veľké ZUV a tak ďalej. Číňania napríklad už majú oveľa vie, väčší počet eh, po, v ponuke tých modelov a práve aj v kategóriách nižších dokonca až takých nízkych, že od, tuším, 10 000 dolárov môžeš kúpiť elektromotor. Že aby boli viac dostupné. Presne tak. To znamená, mm. že vlastne teraz 25, 25-26 je také, taký nábeh veľkého počtu nových modelov od európskych automobiliek, alebo teda aj od korejských, kde ty budeš mať už naozaj tie kategórie nižších, menších elektromobilov, ktoré budú aj dostupné. A očakáva sa napríklad Bloomberg, že to ten rýchlejší raz sa začne niekedy, niekedy, okolo, niekedy okolo roku 2027-2028, kedy sa vlastne usadia tie tá, tá väčšia ponuka práve na trhu. A, a keď sa pozrieme na, naš, na naše automobilky, tak... Povedzme, KIA ide spúšťať, spúšťať výrobu dvoch nových modelov, EV2, EV4, čo sú práve tie menšie modely. Stellantis ide spúšťať, alebo spustil teraz EC3, to je 20 tisíc, niečo 22 tisíc eur, potom dva, dva iné modely. Áno, sú... lebo doteraz to ľudia tak vnímali, že vlastne ten elektromobil je taký, že, že to je veľmi drahé, je to veľmi drahé ešte s malými dojazdami, že keby nevnímali tam tú hodnotu zjavne, že aj by som si to možno kúpil, ale je to strašne drahé a nemali sme tu také stimuly, ktoré by nám dokázali nás motivovať k tomu. Takže aj toto môže byť jeden z dôvodov. Problémom európskej automobilí, a teda to možno zabrdáme do toho, do toho hmm. biznisu viacej, je, že čím je väčšia kategória auta, tak elektromobilie má, má malý rozdiel medzi spalovacou verziou, dokonca tie veľké, veľké... Ten, ten, rozdiel je možno pár percent, 5 percent, hej. Potom sa to zvyšuje, niekde v tej strednej kategórie sme niekde na 20 percentách z vyššej ceny spalovacieho auta oproti elektromobilu. A potom ale tie malé kategórie, také tie bežnejšie, majú až 60 percentný rozdiel. A vlastne ty potrebuješ k tomu zákazníkovi ponúknuť niečo, čo si bude môcť kúpiť. A to práve začína 25-26, takže očakávanie je, že vlastne to stále nejaký raz, ale vytriezvenie aj v Európe vlastne prejde do toho plynulého bežného rastu. Akože netreba čakať, že furt budeme rásť desiatky percent ano, ano. ročne. To by bola asi ťažké Takže tá stratégia, stratégia automobiliek je dnes taká, že nebudeme vyrábať len prémiové modely elektrifikované, ale tie financie presunieme aj na tie bežnejšie modely, ktoré si bude môcť kúpiť ktokoľvek a budú stať 20-30 tisíc. Oni už vlastne teraz prichádzajú postupne, práve v tomto pol roku, Takže v podstate aby si... aj tá predstava je, že keď prečo ten trh e, nerastie tak, ako rástol minulý rok, lebo ľudia očakávajú bežnejšie auta, hej? lacnejšie auta. A to sú práve tie, ktoré teraz predstavujú aj Škoda, Volvo, proste všetky tieto tradičné automobilky. A to je aj tá cesta, ako konkurovať Číňanom, lebo Číňania to v podstate majú dnes. Tam je tá paleta modelov oveľa väčšia, ale hlavne aj skladba vlastne toho, čo si môžeš kúpiť. Od najlacnejších po najdrahšie a priemerná cena v Číne je o 25 nižšia elektromobilu ako spalováku. To znamená presne naopak, ako to máme my v Európe. Čím to je, že Čína sa stala takýto premiantom práve v elektromobiloch? Často sme Čínu kritizovali, že, že tie emisie majú vysoké a proste, že musíme niečo spoločne urobiť. A, a teraz počujem, že vlastne vyše 50 predaných automobilov či nie sú elektromobily. Samozrejme, je to kombinácia nejakých, nejakej štátnej podpory a teraz je nutné, že financie že mali aj na, na, na podporu na nákuba na elektromobilov, ale tá už myslím, že 3 roky nie je v platnosti. Ale je to nejaká preferencia, povedzme, vo veľkých mestách bezemisnej dopravy, takže napríklad sa ty dostaneš ku uh, značke skôr, ak máš bezemisné auto. Pretože mali obrovské problémy s emisiami v Pekingu alebo v Šanghaji. Nech si, ano, si na Olympiádu, kedy museli vlastne zastaviť dopravu kvôli uh, smogu. Pe v te keď to bolo bol v Pekingu. Ale čo je dôležité je, že uh, oni začali skôr. Oni začali okolo roku 2010 a investovali do toho naozaj brutálne peniaze a do celého toho hodnotového reťazca. Uh, od batérií a rôznych komponentov až po, po samotných vozidiel a čo je veľmi dôležité, do softwaru. Lebo dnešné auto je oveľa viac e, software ako kedysi a oveľa menej motor. E, v tým, že elektromotor je relatívne malá e, časť, keď to porovnáme s tým bežným motorom, hej. A je to e, v podstate máš často, že 4 elektromotory menšie na kolese, hej. Ale aj tam môžeš dosahovať veľmi zaujímavé technologické inovácie. Ale Číňania sú skvelí napríklad softwary. E, sú výborní samozrejme v batériách a všetko toto tu je nová hodnota auta. Kúpil by si si čínsky elektromobil? Kvalitovo sú, že kde? Kvalitovo sú fajn. No, no. sú, Číňania sú naozaj konkurenciou, reálnou konkurenciou dnes a dokonca sú veľmi často lepší ako, ako európske alebo teda aj korejské japonské automobilky. Američania ani nehovorím čo tým chcem povedať, lebo Američania majú napríklad v Číne veľký problém konkurovať. Strácajú, aj, aj, aj Američania, samozrejme aj Európania, strácajú naozaj trhový podiel, výrazne, že desiatky percent. Lebo čínske autá, keď si, ja som samozrejme v niekoľkých sedel, čínske autá sú užitkovo uh, veľmi zaujímavým produktom, preto, lebo oni vlastne s tou elektromobilitou začali skôr. Skôr. Mm -hmm. Naozaj 2010, 2008, a my sme to začali brať vážne možno v 2000, nechcem teraz nikoho uraziť, ale v 17, hej? Takže ten náskok je obrovský a plus je tam obrovská výhoda napríklad v batériách. Patrovi priemysel a môžeme sa kľudne baviť o inováciách, je niečo, kde ad jedna môžeš získať oveľa väčšiu výraznú úsporu v cene. Keď chceš kľudne, ti poviem, aké sú tie, tie obrovské rozdiely Povedz. cenové v Číne. No, napríklad, pre porovnanie, lebo však ja mám rád aj, aj exaktné dáta. V roku 2010 stála kWh batérie z 1300 dolárov. To kleslo, kleslo a dnes sa hýbeme, povedzme, v Európe, povedzme, niekde okolo 130 dolárov. Takže vlastne o jeden rád to kleslo. Ale v Číne používajú batérie, trošku možno inú do chémiu, ale používajú, majú, majú vlastne v elektromiloch kde sa hýbu cez 50 dolárov. To znamená, že oni sú na menej ako polovici vlastne ceny, ktorú používame alebo ktorú máme my v Európe. Tým to auto môže byť lacnejšie. Presne tak. A 30 až 40 auta, elektromilu je cena batérie. Takže tam je obrovská úspora. Samozrejme, bavíme sa aj o úspore z rozsahu. Lebo napríklad, ak si dobre pamätám číslo, v roku 2018 vyvažila Čína 400 tisíc vozidiel do sveta alebo niečo okolo 500 tisíc povedzme. Hej. Minulý rok to bolo cez 4 milióny. To znamená, že oni donášajú na ten trh, nielen na domáci, ale aj svetový, strašné počty. A vlastne s tým pádom dokážu dosiahnuť tie úspory z rozsahu, z masy, kde vlastne máš jednotkové ceny potom nižšie. No, no. no mali sme tu diskusie napríklad pri čínskom pri čínskej oceli, že teda niektoré e, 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 európske fabriky nevedeli fungovať, lebo tá čínska ocela bola veľmi lacná, hoci tá bola naozaj že nie kvalitná, to potom vyhodnocovali. Čínske elektromobily sú, ako tvrdí, že sú kvalitné, prichádzajú na európsky trh, robia problémy domácim automobilkám. Mali by byť zavedené nejaké clá pre čínske elektromobily? Výraznejšie clá samozrejme. Áno, tak clá sú dnes 10%, ano, ano. ale, ale teda aktuálne je debata o e, výrazne vyšších clách, sú aj vlastne v účinnosti, aj keď zatiaľ sa nevyberajú. A teda neviem, kedy budete vysielať toto, ale vlastne budúci týždeň, to znamená koncom oktobra, aby sme boli úplne všeobecní, e, bude rozhodovanie, či sa teda tie clá finálne zavedú na tie čínske autá. E, v princípe takéto clá nám dajú dýchať. To znamená, že nám dajú trošku viacej príležitosti vlastne a zabrzdia ich trochu. Ale napríklad tie ceny čínskych elektromobilov sú tak nízke, že jedna z tých teórií je, že oni vlastne dokážu absorbovať tie clá, pričom tie, tie ceny na európskom trhu ani nebudú výrazne vyššie alebo vôbec vyššie. Hej, že oni si to vedia do tej marže zakomponovať, lebo dôležitá vec je, že čínske auta v Európe sú aj dvakrát také drahé ako na čínskom trhu. Máš tam 50 cenu v Číne za ten istý model ako v Európe. A my to považujeme za už lacné. A to je stále ešte lacnejšie ako porovnateľný európsky model. Takže kľúdne sa môže stať, že my ani ako zákazníci neuvidíme rozdiel, lebo vlastne pohltia to slovo marži. Ale čo je dôležité, je, že jednak automobilky sú aj proti a niektoré krajiny, napríklad Nemecko, sú výrazne proti týmto clánom. Vyvážajú veľa auto, pre nemecké automobilky mimochodom prenášajú aj takisto. Je čínsky trh veľmi, veľmi dôležitý. Čiže Nemci až 30% svojich top modelov vyvážajú do Číny, nie? Tak ne? 35%. Mercedes, 35. BMW, aj Volkswagen. Uh -huh. uh, koniec koncov aj my hovorím, vy, vy, vyvezieme ročne minulý rok to bolo 2,3 miliardy eur, čo je hrozná suma. Takže ak by napríklad urobili činenia protiopatrenia, zaviedli clo na naše auta. samozrejme, boleli by nás najmä tie väčšie, väčšou kubatúrou, tak by nás, by, by, naopak by nám to mohlo zabrániť e, vlastne predaju. A naozaj čínsky trh je veľmi, veľmi dôležitý pre automobilky rovnako veľký ako Európa a Amerika dokopy. O tých clách v Európe hovoríme, poznáme aj už nejakú reakciu Číny, že ak sa toto stane, čo urobíme my? No tak oni nás zatiaľ teraz testujú, tak španielské bravčové, <laughs> e, myslím si, že hovorili teda samozrejme o tých proticlách možných e, proti e, opatreniach e, v automobilovom priemysle. Samozrejme, oni nás šká takto akože vyrokujú lebo vedia, že Nemci sú dôležití, Nemci vyvážajú do, do Číny veľa tých veľkých aut, takže proste je to taký kvázi taká obchodná predpriprava pre, pred na tú obchodnú vojnu. Aktuálne dokonca prebiehajú aj rokovania, ja myslím, že v Bruseli je práve čínsky minister obchodu alebo niečo podobné a rieši, to, rieši tieto veci, t túto tému s komisárom, s komisárom európskym. Veďže, to je o tom, že uh, tam je niekoľko cieľov. Jeden z cieľov je, že aby... Číňania dali, alebo vytvorili si svoju bázu a výrobné kapacity v Európe, lebo dnes vlastne oni dovážajú tie autá, ale oni ich môžu vyrábať v Európe. A to je inak paradox, lebo kedysi to bolo presne naopak, že Číňania vlastne dali podmienku, chcete predávať na čínskom trhu, musíte vytvoriť joint venture Áno. medzi čínskou a európskou automobilkou. A tak sú sa vlastne učili od, od, od Európanov. A dneska naopak Európania chcú a vytvárajú aliancie s čínskymi výrobcami. Všet, takmer všetci majú nejakú alianciu, lebo... Sú, sú veľmi dôležité, že, že, je veľmi dôležité, že oni majú veľmi dobrú, dobrú kompetenciu v podvozkoch pre elektromobily. Že, že majú, vedia to vyrábať lacné. Majú obrovský, obrovský náskok v inováciách. Sú oveľa rýchlejší pre predstavu. A neviem, či nejdeme toto úplne do detailu, ale také auto, model nový, sa e, pripravuje od rysovacej dosky až po, po finálnu výrobu až 7 rokov. A činenia toto vedia do, u, urobiť za 3 roky, aj menej. To znamená, že ty vlastne skrátiš tú dobu, ktorá ťa vlastne každý rok stojí nejaké peniaze do vývoja. A aj toto je tá, tá, tá schopnosť priniesť nové, inovatívne, dobré modely a zároveň to urobiť aj veľmi rýchlo, tak to znamená aj lacno. Vráťme sa do Európy. Mnoho ľudí kritizuje práve Európsku úniu, že elektromobilitu tak povediac nanúcuje a vytvára legislatívu, ktorá núti automobilky prejsť na elektrifikáciu. Mala by Európska únia trochu ubrať, alebo ako možno vyzerá to prehodnocovanie cieľov v rámci Green Dealu a toho, čo tu všetkého máme? Štandardný mýtus je, že Európska únia chce, alebo komisia chce elektromobilitu. Európska únia nepovedala e, nič o presnom, e, presnom pohone. Oni povedali, že dáme vám túto nejakú trajektóriu, ako budete znižovať emisie. A nechali samozrejme na automobilkách úplne v kompetencii, aká technológia to bude. Takže Iného si nie je. To je ten, to je ta, to je ten fakt, že proste my, my, niektorí politici často hovoria, že no, chceme viacej technologickú neutralitu. Vy ju máte, všetci ju majú, lebo v tom danom nariadení sa nehovorí konkrétne nič, ako technológiou to tie automobilky majú dosiahnuť, ale majú nejakú trajektóriu znižovania emisí a až teda do roku 2035, keď to majú znížiť na nulu. Áno. A teraz otázka je, ako to dosiahnuť. Napríklad veľkým rokom bude budúci 2025, kde výrazne sa zníži povolaná uh, úroveň emisí z celej predanej flotily, danej automobilky. A naozaj výrazne, výrazne. Takže uh, oni vlastne majú vla nejaké, nejaké medziciele a finálny cieľ. A teraz sa môžeme pozrieť na to, že ako to dosiahnuť. No, ak si Chief Technology Officer v automobilke alebo niečo, niekto, kto má do toho čo povedať, tak vidíš nejaké nejaké ciele, pretože sme sa bavili o tom, že tá, tá, doprava, cestná doprava zvlášť produkuje veľmi veľa emisí, no tak poďme, sa, poďme teraz e, sa dohodnúť, že ako by sme to u nás mohli urobiť. Tak, e, realitou je, že najjednoduchšie aj najúskutočniteľnejšie, to je hrozné slovo, feasibility, hej, Z takže najviac feasible je práve elektromilita, lebo všetko ostatné je drahé alebo výrazne drahšie, nedostupné, komplikované, bla, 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 Bol tu pokus o vodíkové auta. To je práve to, akože o tom by si mu kľudne mohol spraviť jednu epizódu, ale, ale že vodíkové auta sú marginálna vec pre predstavu. V roku, za prvý pol rok tohto roku sa predalo 6000 vodíkových aut v celom svete. A dominantne nejak v Južnej a Koreji a v Japonsku zatiaľ, čo sa predalo 10 miliónov elektromobilov. To znamená, to je naozaj marginálna technológia, pretože je to hrozne komplikované, nechcem ísť do detailov prečo, ale, ale osobné vodíkové autá na 99% budú, nebudú, alebo budú veľmi marginálne. To reálne tankujú vodu? Vo, tak v tanku vodík, vo, voda je potom iba výsledok, ale, ale hovorím, nechcem mi to lebo lebo naozaj je to zaujímavá mm. téma bolo by fajn sa baviť o technickej realizovateľnosti a realitách, nie marketingových, ale keď idem späť na, na vlastne to, čo teda majú robiť a potom aj k tej tvojej otázke dopovieme, že tak pozrú sa na to, čo mám k dispozícii. Toto je technológia, d, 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 a mám takéto ciele, tak keď predám, vyrobím toľkoto elektromobilov, tak viem si ich znižiť tie emisie v tej flotili, tých daných ja ktoré predám za rok. Ej. No, tak to vyhodnotili, preto vlastne tl, e, vyvíjajú najmä batériové elektromobily, ale technologická neutralita opakujem, tam je, nie je problém. A teraz otázka tej, toho prehodnotenia. Samozrejme, po nových parlamentných voľbách, hovorím o Európskom parlamente, sú rôzne tlaky z rôznych frakcií, čím viac pravicová, tým väčší tlak na prehodnocovanie alebo na rozmýšľanie, či je to realistické. Na 99,9 tam veľká zmena nebude. To je moje hodnotenie, tak ako to čítam a aj teda s ohľadom na to, že som aktívny aj v Bruseli. Čo tam bude ako zmena v, tom, v tých cieľoch? je pravdepodobne väčší akcent na e, syntetické paliva, čo je mimochodom niečo, čo sa vyrába z toho vodíka. A nebudem to komentovať, ale to je ešte viac komplikované a, a hlavne drahšie ako ten vodík. Takže pokojne niekde, niekde tam viacej akcent, e, možnosť využitia syntetického paliva, aby bolo pre divákov pre, pre predstavu, to je vlastne... E, takisto sa bude používať spalovací motor, ale keďže to syntetické palivo sa vyrobí procesom, ktor pri ktorom nevzniká dodatočná emisia CO2, alebo teda pridá sa tam iba CO2, ktoré sa potom vylúči, tak ono sa volá, že to je CO2, alebo emisie neutrálne. Takže nevytvorí sa viacej emisí ako, ako na to palivo samotné. Mm. A keď sa toto podarí, tak potom vlastne nebude dôvod kúpiť si elektromobil. No hej, ale to je asi 9 násobne drahšie. Takže keď sa tu dneska bavíme o, o, o cene elektromobilov, tak uh, nie je veľmi prečo očakávať, že cena litra syntetického benzínu alebo, alebo dýzla bude, nechcem teraz povedať tú cenu, ale povedzme menej ako štvornásobne drahšie ako dnešná, dnešná, liter benzínu. Takže ja sa ťa pýtam, že či si ochotný jazdiť 100 km za štvornásobnú cenu ako dnešná cena, alebo pôjdeš radšej do elektromobilu, ktorý stojí 30 alebo až 40 menej ako tá dnešná cena. Potom sa, zbytočne sa tu budeme baviť o, o, o cenách, lebo toto je úplne ustrelené, hej. A vodík samotný, ale aj tieto syntetické paliva sú relatívne málo, málo, ich je k dispozícii a skôr sa to sa vníma ako také šampánske v palivách, takže tam, kde sa to bude dať používať, napríklad v leteckej doprave, tak, ale, ale naozaj sa bavíme o cene, ktorá je úplne ustrelená. Ale v rámci tej európskej legislatívy na toto bude teraz ten dôraz, aj keď tvrdíš, že vlastne to bude veľmi komplikované. Takže, aby sme boli, a ja to, to ideme do detajlov, o, tá technologická neutralita, vrátanie možností syntetického paliva je v tom nariadení, ale teraz niektorí e, povedzme pravicovejší poslanci, najmä z Nemecka mimochodom, presadzujú, aby tam to bolo, to bolo silnejšie ako možnosť. Ale v realite tie automobilky o tomto nehovoria. Hovorí sa vždy, že na no, syntetické palivo budú jazdiť práve ano. tí Porsche ano. šoféry, ktorí chcú tu 911 na veky. V pohode, ale to je marginálna vec. Keď si to budú vedieť zaplatiť, OK. Ale to určite nie, nie je masová, masové riešenie. Masové riešenie je práve elektrifikácia, lebo keď si tak pre, predstavíš, že my dneska riešime nabíjacie stanice, hej, elektrina ide do každej budovy elektrina ide úplne všade okolo nás a my sa nevedomky, ja teda to vnímam, ale my nevedomky sa elektrifikujeme vo všetkom. V kúrení, v doprave, vo výrobe obnoviteľných zdrojov, teraz z obnoviteľných zdrojov, to je zase zelená elektrina. To znamená, že ty máš dosahuješ vlastne výrazne väčšie úspory CO2 emisí, zároveň cena sa znižuje, to znamená, že toto všetko nahráva tomu, že bežný človek bude používať baterový elektromobil, v podstate to, čo nám chýba, je väčšia si nabíjačiek. Hej. Nabíjačky v niektorých segmentoch, ako sú diálnice. Ale to je otázka času. Ale gro, po, tá podstatná časť otázky, otázky je, že alternatíva, keď bude násobne, niekoľkonásobne drahšia, tak bežný človek tým nebude, to nebude používať. Keď sme pri tých cenách, tak čím vyšší dopyt bude po elektromobiloch, nebude sa nám predražovať aj cena elektrickej energie, respektíve Cena tankovania pri elektromobiloch? Elektrina je používaná všade okolo nás a pre predstavu elektromobily, napríklad, poviem na, naozaj na dátach, zatiaľ, a dobuje to dlhšie, nebudú podstatným spotrebiteľom elektriny. Napríklad, keď sa pozrieme na Slovensko, my očakávame, že po roku, v roku 2030 dosiahneme číslo niekde cez 200 tisíc elektromobilov na cestách, čo predstavuje pol teravat hodiny elektríny za rok. Hej, to je jedno, koľko to je. 0,5 terawatt hodiny. Hej. A pre predstavu, naša spotreba celého hospodárstva, ako Slovenska, je 27 terawatt hodín. To znamená, že aj tých 200 tisíc elektrobilov, a dnes ich máme 12 tisíc, vlastne predstavuje iba takýto relatívne na, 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 marginálne navýšenie spotreby. Čím nechcem povedať, že ne, nepríde navýšenie spotreby. Keď bude veľa elektromilov, tak príde. Zároveň ale my zefektujeme napríklad priemysel. To znamená, že niekde dosahujeme energetickou efektivnosťou zníženie tej spotreby a toto práve bude postupne nahrádzať doprava. Takže ja sa neobávam veľmi, že budeme mať málo elektriny. Samozrejme, treba náhradzať staré elektrárne novými, ideálne obnoviteľné zdroje energie, zelené a tak ďalej čo je možno komplikované, že niekedy budeme potrebovať investovať viacej do, do káblov, povedané, mm. do distribučnej sústavy. Dostajeme sa aj k tomu, ale teraz si povedal veľmi zaujímavú vec, že do roku 2030 bude na slovenských cestách 200 tisíc elektromobilov, dnes máme 12 tisíc, to je, ak rýchlo počítam, o 188 tisíc viac za 6 rokov. To je, to je reálne? Uh, treba si predstaviť, že po, podľa nášho odhadu je e, rok 26 až 30 oveľa výraz, výraznejší rast, práve preto, lebo bude oveľa väčšia ponuka e, modelov. My očakávame, že okolo roku 27-28 sa dosiahne cenová parita. A ja som to už niekoľkokrát vyhlásil, že v roku 2030 Slovák ktorý príde do showroomu, bude uvažovať nad tým, že či si nekúpi elektromobil. Hej? Že tak, každý Slovák, lebo, lebo a prekviem, že tu dáš potom do titulkov, lebo <laughs> že to je také vďačné. Ale <laughs> čím si to teda samozrejme nepýtam, aby sa to ale, ale, ale v podstate, ak ty budeš mať ponuke auto, ktoré podľa mňa je naozaj lepšie, hej? že v rôznymi parametrami, lacnejšie, hej? lacnejšie na prevádzku, minimálne v rovnakej alebo dokonca nižšej cene za pri, pri, kúpnej cene. Budeš ho mať v tom showroome a si sa rozhodovať pre, o, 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 novom aute, tak minimálne o ňom budeš rozmýšľať veľmi vážne a mnohí si ho kúpia. Nehovor, o tom, že mnoho firiem bude pre, viac a viac prechádzať na elektrickú dopravu, lebo x rôznych výhod to má, hej. Mimochodom má to teda aj emisie nižšie, čo je veľmi dôležité pre firmy. Takže Áno, veri, myslíme si, že dosahujeme niekde tento počet 200 tisíc aj s so ohľadom na, na tie nižšie ceny elektromobilov pri kúpe a tak ďalej. Slovensko je, je automobilová veľmoc. Tá, tento obrovský svetový trend prináša aj mnohé príležitosti, či už inovačné, inžinierské a podobne. Takže akú veľkú príležitosť má Slovensko? aby dokázalo využiť tento veľký globálny trend a dokážeme za aktuálnych podmienok to, to využiť a využiť celú tú situáciu, aká je? No, na jednej strane je to hrozba, lebo ak to nebeme robiť, tak uh, zahynieme. Máme 12 HDP v automobilovom priemysle uh, a je, pracuje v tom sta, 100 tisíce ľudí. Takže ak to robiť nebudeme, tak v jednom bode prestaneme vyrábať e, modely aut. Našťastie to automobilky teda robia bez ohľadu na to, na to čo si myslí e, aktuálna vláda, nemyslím táto, ale ak, aktuálna, ktorá je akákoľvek, alebo minister hospodárstva, lebo oni v podstate prechádzajú e, na tú elektromobilitu ako koncerny, hej? Volkswagen, Stellantis a tak ďalej. E, a našťastie sa teda e, tá elektro, elektromobilita rozvíja v továrniach ešte rýchlejšie ako na cestách. Takže niekde sú medzi 9% percentami podielu elektrických aut vo svojej produkcii až, po až 28% hej? za minulý rok. Presné čísla. No, čo sa týka elektromility, to je presne, ak si povedal, to nie, nie, nie je hrozba, ale pre biznis je to príležitosť. Lebo my môžeme byť naozaj veľmi aktívni napríklad v dvoch, dvoch segmentoch. Jednak sú to batérie to, už sa deje, to už Áno, a nehovorím iba o batérii, výrobe, výrobe batériových článkov, to základné, akože to, čo, z čoho sa potom robia tie batérie, moduly, respektíve celé paky do tých vozidiel. Hovorím aj o elektronike, senzory, senzoro chladení, recyklácii, že to je oveľa, oveľa alebo komplexnejší eh, hodnotový reťazec. A čo je dôležité, my môžeme byť ešte veľmi eh, úspešní pri elektrických pohnoch. Lebo keď si predstavíš, tak motorárne dnešné, kde sa vyrábajú tie spalovacie motory, tie, tie skončia. Môžeme sa baviť, že kedy, ale skončia po, po, v, v ďalšej dekade. A e, tu nahrádza vlastne tú, hodnot, tú hodnotu elektrický motor. My máme tu niekoľko zahraničných investorov, zároveň aj napríklad Žilinská univerzita robí veľmi zaujímavý vývoj a aj spolupracuje vlastne s týmito firmami či už na samotnom motore, kde je obrovská schopnosť inovovať to, zlepšovať efektívnosť, dávať to do, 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 väčších celkov, nechcem ísť úplne do detajlov, ale proste nielen prevodovka, ale elektronika a tak ďalej dokopy, aby sa dosiahla lepšia, nižšia spotreba napríklad. Hej. Strašne veľký priestor je tam pre elektroniku, mikročipy a tak ďalej. Zase tu máme nejaké firmy, takže a by som sa ja pozrel na to, že aká je to príležitosť pre Slovensko, nielen hrozba, je to veľká. A keď ju neuchopíme, tak by sme boli hlúpi. Hmm. Pri Šuranoch vzniká uh, Batérkáreň Inobat, uh, takže my sa pomaly prispôsobujeme tomuto trendu. Uh, otázka znie, či sme pripravení na to transformovať našu ekonomiku. Uh, sme. Pri Šuranoch vzniká uh, Batérkáreň Góšň Inobat, to je veľmi dôležité, hmm. lebo to je vlastne joint venture slovenského Inobatu a čínskeho Góšň a vlastne Goshen prináša veľké skúsenosti. Bo oni celosvetovo tuším prevádzku 14 takýchto gigafaktorí, že to je proste ďalšia iba. A, a čo sa týka, a teda je veľmi, veľmi dôležité, aby to, aby to vzniklo, lebo ako inak prídeme o, o, prácu, o peniaze a tak ďalej. A inak mimo, a mimochodom veľmi radi nám dodajú tieto batérie poliaci alebo maďari, kde to je oveľa, oveľa rozvinutejšie. Ale čo si sa pýtal na, na, na tú pripravenosť, tak my máme mnoho vecí, ktoré musíme, v, tom, v ktorých musíme zapnúť vyššie obratky. Um, napríklad pripravená pracovná sila. Veď konec koncov na začiatku roka, niekedy v prvom kvartáli, sme, ako tá, naša vláda rozhodla, že pustí sem, v pusti. pustí. 10 tisíc zahraničných pracovníkov z tretich krajín, kedysi nepredstaviteľné je Indonézia, Vietnam a tak ďalej, lebo máme málo ľudí. Málo ľudí, ktorí vedia pracovať vôbec vo továrňach. Mimochodom, už dávno sa po nich zaprašilo a potrebujeme ďalších. Hej? Ne, x tisíc. A teraz my sa hovorí, bavíme o tom, aby sme nemali iba tých bežných robotníkov, ale aby to boli ideálne Slováci, mladí ľudia, ktorí neutečú po maturite do, na, na zahraničnej školy, alebo aj keď utečú, tak aby sa vrátili. A zároveň chceme, aby tam neboli iba tí robotníci, ale aby to boli ideálne inžinieri, alebo proste tí, ktorí vytvára, vytvárajú väčšiu hodnotu. Hej? Aby sme my vytvárali čo najviac toho celého batérovej technológie doma na Slovensku. Mali sme aj ideálne firmy, ktoré niečo do, tej, do toho veľkého e, systému dodávajú ako slovenská firma a zarábajú, e, za, zamestnávajú Slovákov. Takže v tomto my musíme pridať výrazne, lebo my máme... Výrazné medzery v príprave mladých ľudí alebo vôbec aj vôbec akýchkoľvek ľudí možno problém máme, že nemáme už dosť ľudí vo, vo všeobecnosti. Hej. Poďme k tým praktickým veciam, čo určite zaujímajú divákov. To bola taká teoretická rovina, ale tie praktické veci. Pýtam sa kamarátov, známych, kúpil by si si elektromobil, a to je strašne slabý dojazd, musím to stále nabíjať, musím stále rozmýšľať, zapnem si kúrenie cez zimu alebo nie, alebo čo keď mi padne dojazd. Také tie klasické veci, ktoré ja. počúvame. A šťastie, ja potom tak premýšľam, že no, dobre, teraz si kúpim elektromobil a teraz musím stále, mám plno kopu iných vecí a ešte musím rozmýšľať nad tým, že musím ísť do nejakého obchodného centra, dá to tam nabíjať, na káve stráviť 20 minút. Takže tak som to zaramcoval. Mm -hmm. Ako ty vnímaš tieto argumenty, ktoré aktuálne sú, že teraz, že, alebo ako by si vyvrátil možno, že tá, že tá dojaznosť je malá a musíš sa stále okolo toho starať, nemôžeš zapnúť poradne kúrenie. Aho, ako, to, ako to je v realite? Jasné. To... Prepač, že som zareagoval, lebo by som sa na to zasmial, hej, že nemôžem si zapnúť kúrenie. Ja mám vlastný, vlastný elektromobil, alebo teda jazdím na elektromobile. Do, dojazd dnešných elektromilov je 400 km a viac. Hej. Keď si kúpiš možno menší, súhlasím, že tam je možno menšie, menší dojazd, lebo je tam menšia batéria, aby to bolo výrazne lacnejšie. Ale máme sa o 400 km a aj viac, hej, 500. Reálny dojazd sa znižuje. Uh, na diaľnici, keď ideš, pretože ideš rýchlo, alebo rýchlejšie, a tak na moje auto, ktoré má do, bežný dojazd 450 km, tak sa zníži na diaľnici na 370. Hej? Uh, pre predstavu, to je Praha aj s, nejakým, s nejakou rezervou, do, na, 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 že nedojde tam na 0%. V zime sa to zniží povedzme ešte o kúsok viacej, lebo kúrenie je najväčší žráč elektriny, lebo áno, v elektromobile nevzniká žiadne zbytkové teplo. V motore, keďže taký efektívny, aký je, neefektívny, tuším 20%, tak všetko to teplo ide vlastne do kúrenia, ale to je samozrejme to hlúpe, lebo my vlastne... Nevyužívame tú energiu. tak, akože kúrime do blbá aj v lete, aj v zime, aj, aj kedykoľvek, hej. A elektromobil si musí to teplo vyrábať, hej? Že je 100% efektívny z tohto pohľadu. Ale čo tým chcem povedať je, že ak jazdíš, jazdíš, väčšina ľudí jazdí dominantne spôsobom, kedy ten elektrobil absolútne nevnímáš ako záťaž. Teraz myslím, že záťaž z pohľadu nabíjania, lebo ty ho niekde odstavíš, napríklad ak má firma nabíjačky hej, v garáži alebo si, tie nabíjačky sú v administratívnom centre, keď ideš fakt nakupovať. A ja fakt neriešim, že musím ísť teraz nabiť. Ja nikdy neriešim, že musím ísť nabiť. Len uvažujem nad tým, že keď niekam idem a potrebujem nabiť, že to tam zasuniem. Strašne dôležitá vec je, že keď si to predstavíš, že máš dojazd viac ako 400 km, tak veľká väčšina ľudí neprejazdí 400 km ani za týždeň. To znamená, že nemaj predstavu, že teraz musíš že všade, kde chodíš, tak musíš proste naháňať na viečku. Takže myslím si, že moja odpoveď tvojmu kamarátovi je, že veľká, veľká, veľmi pravdepodobne bude človek, väčšina ľudí takýchto na Slovensku, ktorý úplne bez problémov do jeho života zapadne teda elektromobil. Čo je veľmi dôležité je, ľudia majú tú obavu často, že koľko aj budem musieť tráviť na diálnici. Lebo tak to je to, kedy ja Áno. jedine čakám na nabíjanie elektromil. Lebo čo ja hovorím, tak elektromil netrvá nabíjanie iba to, čo zasuniem ten, ten kábel. Aj? Lebo inak, akože ja ne, nejdem nikdy, alebo 99% nejdem nikdy na, nabíjať, lebo chcem ísť nabíjať. Prídem a nabíjam, lebo auto stojí väčšinu času. Ale na tých diálniciach je, je to o tom, že potrebuješ nabíjať čo najrychlejšie. Na západ od nás je to výrazne, výrazne rozšírenejšie, rozvinutejšie, už aj v Čechách mimochodom, tak, tak, tzv. ultrarýchle nabíjanie. Na Slovensku pevne dúfam, že fakt spustíme oveľa viacej ultrarýchlych nabíjacích hubov do, do, dvoch rokov. Dnes, je, to, dnes sú, keď ješ do Košíc tak máš kde nabíjať, ale je fakt, nie je to také, musím uznať, nie je to také komfortné ako s tou, s tou čerpačkou. Ale môj elektromobil sa nabije, reálna skúsenosť, z 10% na 80% za 16 minút. 16 minút. 16 minút. Ako, to vôbec nepreháňam. Samozrejme, niektorí možno majú o niečo nižší výkon nabíjane, tak sa nenabijú za 16 ale za 20 minút. A to je na tých... Ultrarychly, ultra ale to, to sú štandardné nabíjačky na diálniciach. Na diaľniciach už málo kto, aby som bol presne, nikto nestavia menšie výkony. Proste je tam veľký výkon, lebo ty tam v podstate chceš sa nabiť čo najrychlejšie, nechceš tam tráviť čas zbytočne. A úplne pre prepredstavuj, čo som bol v Polsku, hej, tak som sa nabil po ceste, išiel som do Poľska, nabil som sa z Bratislavy do Ostravy, tam som si dal 15 minútovú prestávku, Chcel som ísť na záchodným východnom do McDonaldu a proste fakt som si dal rýchlu kávu a nestihol som to topiť tam, hej, lebo už by to hlásilo, že to dobité. Veľa samozrejme ideálne, keď nabíjaš takto rýchlo, do 80%, lebo potom, keby si čakal čo do tých 100%, tak tam to trvá, že celkovo 44 minút. To môj môj elektromobil konkrétne, som si to viackrát mm -hmm. stopoval. Takže, to prečo je taký rozdiel? Lebo to je podstata batérie, že ty vlastne mm -hmm. zvyšuješ tú, to napätie, Volty, hej, do, do nejakej úrovne a do nejakej úrovne to ide rýchlo to napätie a potom to, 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 ten záver ide veľmi, veľmi pomaly. Pri normálnej bežnej nabíjačke, keď to stojí niekde hodiny to ťa nezaujíma, he? lebo tak to tam, to, tam deje bez teba. Ale na tej diálnici ťa to zaujíma, takže štandardne ty vlastne nenabíjaš do 100%, ale povedzme do 80%. A potom na ďalšej nabíjačke, keby ty už potrebuješ, že ideš až tak ďaleko, že potrebuješ znovu, nabiať nabíjať na ultrarychlej, zase to dobieš iba do 80%. He? Takže to je tá, tá, tá filozofia. Ale toto bolo reálny niekoľkokrát, kde chodím s tým aj po diálniciach, tak si, zrovna včera som bol v Polsku, takže v Ostrove som sa na, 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 nabil za 16 minút a išiel som ďalej. Ja išiel si 130-140, Že... Ja chodím 130, ja nechodím 140, chodím 130. Uh -huh. uh, uh, neviem, asi to má väčšiu spotrebu, keď mám 140-150, ale teda chodím 130. A nijak sa neobmedzujem s klimatizáciou a rozhodnenie s kúrením. Hej? A samozrejme má to dosah na, to, najmä teda kúrenie, na, tu, na ten dojazd. A na Slovensku aká tá infraštruktúra? Lebo veľa ľudí si možno myslí, že práve teraz bude musieť naťahovať kábel cez okno, dole to samo nabíjacie, teda tie domáce nabíjačky, ale že keď naozaj bývam pri tržálke a teraz... Ne. potrebujem nabíjať v noci, tak kde sa, kde sa <laughs> Tá Petržalka je naozaj ťažký prípad, to musím povedať, lebo v, v, aj z plánu obnovy napríklad je 10 miliónov pre mesta, Bratislava má 1,5 milióna na takéto bežné nabíjačky a ešte stále sa to nespustilo, lebo čakáme na, na to, aby to mesta dostali reálne podpísané od ministerstva hospodárstva. Ale, a podstata je taká teda, že do roku 26 aj tej Petržalke dúfam vznikne viacej, viacej nabíjačiek, povedzme, v lampách. Hej, že to je také... V lampách? Jednoduché... Po lampách? Že... Áno, áno, áno. Tak keď je lampa pri parkovacom mieste, Má tak tam úplne jednoduché, tam sa dodá iba taký konektor a tak. A dokonca to je veľmi efektívne kombinovateľné aj s tou lampou. Ale aby som sa, neodbočil, tak... keď doma je elektromobil, tak samozrejme rieši nabíjanie samozrejme rieši nejaký program nejakého operátora, aby mal lepší paušál, a tak ako to máš pri mobile, že keď máš mobil, tak si neplatíš tie ad hoc ceny, ale proste máš nejaký mesačný paušál a vlastne podľa samozrejme spôsobu využitia. Niekedy to má, má, má elektromobily firma, takže v garážach majú nabíjačky, umožňujú nabíjanie zamestnancom, niekedy máš to šťastie, že máš svoju garáž a máš tam nabíjačku, niekedy máš tú nabíjačku na ulici. Keď ju tam nemáš, tak, tak riešiš to cez nejaké, keď ideš nakupovať do shopping centra, tak sa proste zastavíš a tam to nabíjaš, keď proste nakupuješ. Takže je to rôzne, že siete majú aj nabíjačky pri obchodoch uh, a vlastne takto ťa lákajú, aby prišli, aby si išiel tam nakupovať a nie niekde inde. Uh, Slovensko je na nejakom, nejakom stupni vývoja. Ako náhle ideš na západ, tak tam je to samozrejme oveľa bežnejšie. Ta infrastruktúra je lepšia Ej, Ja by som vám napríklad pripomenul divákom, ktorí možno niektorí sa akurát narodili, že v 90. rokoch ani všetky čerpačky neboli 24 hodín otvorené nonstop, a že boli od, neviem, 7. do 9. do 21. teda. Takže proste sa to vyvíja, to ja nespochybňujem, nespochybňujem že... Bolo výrazne menej ja vtedy, tak tiež. Navyše, ale <laughs> je to o tom, že očakávať, že, že, ten trend bude iný, asi nebude, proste bude sa to rozvíjať. Tak ako pôjdu elektromily na, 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 cestách, tak stále sa bude rozvíjať nabíjačka, nabíjacia infraštruktúra. A veľmi dôležité je, že ja pevne dúfam, že do polovice roka 26 fakt budú postavené desiatky nabíjacích hubov na našich diálniciach. To znamená, že tam prídeš, a to, jak ti hovorím, prídeš na 16-15 minút a ideš ďalej. A neriešiš do Košíc, sa dosiah, dostaneš fakt s touto jednou pre, e, prestavkou, a ak teda nebudeš mať do, dojazd. A že vás z Bratislavy do Košice dostanem, že raz, raz postojím na 15 minút a... Koľko sú Košice? Jak ďal? Ako 400... No, čo, čo, 450, tak, 450. Tak niekto sa tam možno dosiah, dostane aj bez toho, aby nabíjal, ale väčšina z nás niekde zastaví e, podľa potreby a, a vlastne e, tam 15 minút a ideš v podstate nabiješ viacej ako potrebuješ do tých košic. Ej. A, to rozmiestnenie nabíjaček na diálnici má nejaké Strategické umiestnenie, že alebo ako, to, ako je tak. Podľa nového nariadenia v Európskej únii je povinnosť do, uh, už teraz začať inštalovať a mať to v uh, niek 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 niektorých prípadoch do 25. potom do 27, každých 60 km. To znamená, že ty vlastne, 60 áno, Takže vlastne mm -hmm. každých 60 km musíš stretnúť v najhoršom prípade nejaký ultrarýchly nabíjací hub, kde vlastne bude v našom prípade 4 až. 10-12 nabíjacích, takýchto rýchlych rýchly nabíjacich e, miest a tam prídeš, 15 minút a dovidenia. Takže to je ako kebyže holý fakt, že také niečo bude. To a sa, to a sa ta, už realizuje. Každých 60 kilometrov, tak to je vlastne, že nemáš šancu zmeškať nejakú nabíjačku. Tak to je naozaj, že tak, strašne veľa tých Aby sme nabíjaček. boli úplne uprvní, <laughs> tak tam, kde sa tá elektromobilita rozvíja naozaj, Francúzsko napríklad alebo Nemecko, tak keď ideš, keď je, keď je pík, a idú Nemci do, do, do Chorvátska, cez Rakúsko, tak niekedy vznikajú aj zápchy. Lebo proste ten dopyt... Do na tých staniciach uh nabíjacích. -huh. Ale to sú samozrejme iba tie, tie sviatky a také tie, tie... Lebo vieš, že tá, tá infraštruktúra sa da, e, dimenzuje na nejakú, nejakú pát, kapacitu. Tak bežná kapacita je, že ja som prišiel včera Ost v Ostrave na nabíjačko, na možno sám, tuším, na šiesti, alebo koľko aj, ale... E, Samozrejme, keď ideš cez tie hlavné ťahy niekde do Talianska, tak sa tam v nejakom bode môže stretnúť. A to aj na čerpacích staniciach človek Hej, tam, čaká. Tam to ale nevadí, lebo tam každý vlastne načerpa, načerpa ide preč. A Aha. toto musíš nejaký čas zostať, povedzme tých 15-20 minút. Hej. Takže vlastne vytvára, sa tam nejaký trafik, ale hovorím, že to sú také výnimočné situácie. Zaniknú som podľa teba čerpacie stanice? Tak si ja hovorím, že každá transformácia má nejakú obeď a keď sa netransformujú, tak, tak zaniknú v nejakom čase. Však treba sa uvedomiť, že 2035 je koniec predaja emisných vozidiel, ale neznamená, že ľudia nebudú jazdiť na, na spalovacích motoroch. Budú, lebo to, čo sa dovtedy predá, tak bude môcť byť úplne normálne používané, takže stále menej a menej sa ten dopyt bude zmenšovať. Napríklad teraz vyšla zaujímavá informácia Európskej energetickej agentúry, aby sme nenudili divekou detajlami a štatistikou, ale v Číne poklesol dopyt po rope. Jeden z dôvodov je, že Čína alebo nerastie tak, ako by bolo, bolo očakávané. A po druhé, kvôli elektromilom. Mm. To znamená, že v reálne v Číne, a to ho povedala, povedala IEA, teda Medzinárodná, Medzinárodná energetická agentúra, v reálne v Číne poprvýkrát mal, mala elektromita efekt na dopyt po, po rope. Mm. Tak keď sa pýta, že či to bude <laughs> mať efekt, určite bude. Moja posledná otázka, ak by som plánoval kúpiť do pár rokov nejaký elektromobil, ako, sa, ako si vybrať? Ja viem, že to je asi taká filozofická, ťažšia otázka, je záleží podľa budžetu, ale zoberme si priemerného človeka. Čo mám pozerať? Dojazd? Mám pozerať, že, aké sú nejaké parametre výberu dobrého elektromobilu? Inak je to veľmi dobrá otázka, vôbec nie je to teoretická. A teda odliadnem od, od preferenci dizajnu a, a výbavy a panelov a, a väčšinou tých, tých touchscreen touch a tém, čo to podľa gustu. Gusta, že ja nebudem diskutovať o tom. Pre mňa veľmi dôležité je samozrejme kapacita batérie. Takže napríklad ja by som preferoval väčší dojazd, to znamená aj menšiu spotrebu, oproti rýchlejšej rýchlejšie akcelerácii, lebo inak aj bežný elektromobil má výrazne väčšiu akceleráciu ako bežné auto, lebo to je vždy výrazne rýchlejšie. A veľmi dôležité pre mňa je rýchlosť nabíjania. Lebo ty vlastne, ako som ti hovoril, chceš stráviť v situáciách, ako je tá diaľnica, najmenej čakaním na, na nabíjanie. A vtedy veľmi oceníš, keď je tá rýchlosť nabíjania, to znamená nabíjací výkon, tak sa to volá, čo najvyšší. Takže napríklad, ja som sa pozeral na nabíjací výkon viac ako 200 kW. Majú auta aj menej, úplne v pohode. A dá sa s tým žiť, to nehovorím, že si to nekupuj. Ale pre mňa toto bola dôležitá vec... Dôležitejšia ako, nechcem teraz čo povedať, ale proste ako hoci čo iné. Hej? Kapacita, čo najväčšia a výkon. A mimochodom, kapacita baterie je dôležité pozerať na to s ohľadom na spotrebu auta, lebo paradoxne nie vždy najväčšia kapacita batérie, či zaručí najväčší dojazd. Lebo niektoré auta sú strašní žráči elektriny. Lebo rôzne dôvody, nechcem ísť do detajlov. Patrik, ďakujem pekne za rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie. Toto bol Let's Talk Business. My sa uvidíme v ďalších častiach. Majte sa, ahojte.